aby sa tu cítili dobre, aby nabrali čo najviac a ja som zdôraznil pri stretnutí s mladými z Rožňavskej diecézy, aby sa veľmi dobre započúvali do toho, čo už bolo na začiatku naznačené v otváracom ceremoniáli, keď bolo prezentované, čo všetko sa udialo v roku 1184. Naozaj veľmi veľa vecí. A v akom tichu pozornosti sveta Svätý Otec, Svätý Ján Pavol II odovzdal kríž mladým. Na mnohé udalosti sa zabudlo. Ale chvála Pánu Bohu, tento kríž putuje ďalej svetom. A iste sme radi, že teraz je, alebo bol v Poprade a stretneme ho, uvidíme ho v Krakove. Ale kiež by toto všetko, čo tak v tichu sa udeje, v tichu srdca, aj tu v srdci každého mladého, aby toto do niečoho prerástlo, do konkrétneho života, lebo Boh naozaj každého oslovuje. Ale to sa dá zachytiť iba v tichu. Takže každému prajem, aby aj v tom hluku, ktorý tu robíte, lebo to patrí k tomu, každý sa vedel stíšiť a vedel sa započúvať a vedel zachytiť to, čo hovorí Boh. A to bude najväčší ten poklad, ktorým Boh obdaruje každého jedného účastníka. Každému prajem, aby ten veľký svoj poklad, ktorý bude darom aj pre ostatných, nech si z tohoto stretnutia odnesie domov.